OK, chalani, môžete to spustiť. Po mega úspechu druhej časti som neurobil nič iné, len opäť labzoval po internete, našiel pár obrázkov a gifka, k tomu doplnil zvuky, no a ďalšia kompilačka pičoviniek je na svete. Keď začneš mať pocit, že si nestiahol správne Game of Thrones. Keď si panna myslí, že orál je jej druhé meno. Keď ťa frajer pustí s kamoškami von. Keď sa chce s tebou olizovať, ale ty nie si si 100% istý, lebo zatiaľ si to skúšal len na sestrinných bábikách. Keď prídeš do miestnosti, že zacítiš rybu, ale nie je to ryba. Ako sa cítiš, keď ťa príjmu na školu, ale si na poslednom mieste? Keď ideš prvýkrát na lyžiarsky a mama ťa pre istotu učí v obývačke lyžovať. Keď už v rannom veku je jasné, že matika nebude tvoja silná stránka. Bujaka, bujaka, when the general advance. Bujaka, bujaka, MP run the dance. Keď si už starý, ale aj tak chodíš na akcie. Keď idete písať písomku a učiteľka kontroluje ťa haky. Ako vyzeráš, keď ideš na party? A ako vyzeráš ráno o 4:00, že nebojte sa, všetko mám pod kontrolou. Aj. OK, tak toto boli ďalšie šmakocinky. Ak sa ti páčili, daj like, nezabudni na odber. Trička nájdeš v popise videa. A obrovské poďakovanie mojim Patreonom. Sponzori, ďakujem. A aby sa nezabudlo, čekuj naše streamy na Twitchi. Popiči, ideme live. Dobre, asi zase všetko. Režo, končíme.